Predstavujem vám muškát žltý, ročník 2023, víno suché z produktovej rady Premium, hrozno pochádza z Galanty. Čo sa týka muškátu žltého, tak je to jedna z troch nosných odrôd Stokajskej oblasti, ale práve vďaka svojej veľmi krásnej sviežej aromaticite a aromatickému profilu sa rozšíril na celé Slovensko. Máme ho aj my vo svojich výsadbách. Je to víno, ktoré nie je až tak vhodné na archiváciu, pretože je primárne postavené práve na tých aromatických látkach. Je krásne, svieže, v kombinácii opäť s kyselinou, ktorá je tu zachovalá, a to je veľmi dôležité pri týchto aromatických odrodách. Je to víno na celovečerné pitie. Teraz ho vypiť, teraz je úplne v optimálnej kondícii, je na vrchole, je krásne voňavý, veľmi pekný, svieži. So všetkým, každým hroznom sa hráme a nakvášame to, pretože aromatické látky, gro ich zastúpenie je v šupke. Vnútro v dužinu, keď vytlačíte z muškátu, tak to vnútro necítite, že je to nejaké nádherné muškátové voňavé. Gro tých aromatických látok je naozaj v šupke. Vy práve preto pri bielých aromatických odrodách musíte ho nechať naležať. Čiže v tom lise by mal byť chvíľu. Kedy dôjde k macerácii tých aromatických látok do toho muštu, už sa otvára. Ale skôr mi zase ide necítim tú vôňu vína, ale cítim ako keby hrozno. Tuto cítim normálne, ako keby mi dal niekto do ruky hrozno muškát. Čo je pekné.